Ja vás vítam u ďalšieho videa, v tomto videu si dáme druhé duely. To sme v prdeli. Takže pokiaľ sa vám duely páčia, tak tu zanechajte odber, like. A keď sa vám aj nepáčia, tak aj tak dajte odber a like. A my ideme hrať. Tak určite. Ak máte nápad na nejakú challenge, napíšte mi ju do komentárov. Teammate, fajn. Áno. No, God! Ja som to tak vedel, že mi dá sa na kukonok vek. Finally! A kde samozrejme? No do vojdu. Ha. A už je po nás. To je. Čo kradneš tie diamanty? To si děláš prdel? Toto mu nedarujem. A ešte sa aj teleportuje, to je trzanie, jeden drzí. No tak to vám nedarujem, chlapci. A ako tu máme? Železného Pinokia. Určite mu nebude vadiť, keď trochu prevetrám posteľ. Jau! On je rýchlejší, ja viem o tom. No ma dobehne kľudne. Áno, teammate. Neviem, ako je to možné, on je rýchlejší o trocha, ale on je tučný ako hovno, aj tak je rýchlejší. Neviem, ako je to možné, ale je to tak urobené, neviem prečo. Kde je ten teammate teraz? Čo to robí tento?
Postiel dole, jedného by sme mali. Ty prestaň klamať do telky. Ja si ma ani nepohnem, tam iba stojí na mieste, ty vole. Som si ma ani nepohol, ani trocha. Tak určitě. Ty kokos. To ja neviem, ako som dám. To jsme v prdeli. Tučko je ten robotický. No on stojí iba na mieste, ani si nehnem, chápeš? Tu je jednotkový blok, možno? Nie. Skúšam taktiku. To si děláš prdel? Či sa neobtočí na mňa. Ja som tu, poď po jednotkovej ceste. Ja ho potrebujem zhodiť na tej jednoblokovej ceste, kurník. Aha, dal ho. Nice. No tak, to by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, je to druhá časť duelu. Nezabudnite zanechať like, odber pre takéto podobné videá. Ak máte nápad na nejakú challenge, tak mi napíšte dole do komentárov a ja sa s vami lúčim. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau.